Ahoj, ahoj. Jedno staré japonské príslovie hovorí: keď mi čumí z gumy, tak fučí mi na vajca. Ale tentokrát nebudeme rozberať potapačov a iné parky. Ideme na Zaovičove v podaní Uja Moukána. Poslal mi takýto replay, už povedal, že snažil som sa. Tak ideme sa pozrieť ako veľmi. Trošku mu to zrýchlime, pretože tieto rozjazdy pro hviezdy, no poďme. Didin, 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 didin. To čo máme na kvečku, ideme rovno. Plus. Ono už nám divne ukazuje kormidlo. O, pán pod bar RPF-ka za oku kepu. Tento úvod je proste taký plichťacký, no to akože kým sa niekam dostaneš, proste chvíľočku to trvá. Tak. Ideme na normálnu rýchlosť. Že by sme dali prvý, je tam prvý do Luna. Zálo samozrejme s legendárom. Takže tentokrát sme síce akože... Hej, netrafili sme prvú dobrej. Ale to nevadí, pretože... Šanci a... pološanci a veľkých šanci bude ešte dosť. Konvičák. Skonvičákovaný. Tam to letí. No vidíš. Tak, tam už toho dopadlo trošku vácej. Oni sa to všetci tak nech vytáčajú. Inak udal Conqueror, kámo, ten... je akože mať pred sebou Colberta, do toho Shimu, ktorému tam posiela torpeda. To musí byť úplne že super príjemné. Tak, toto bola hitovica. Toto už bolo samozrejme, že o hodne lepší. Niekedy, aj keď dobre nameríš, proste vyzerá to tak nejak, jak keby tie granáty si žili doslova svojim životom. Pozri sa, to je, toto už bolo to, čo proste chceš od toho za. Nespotnutý, na pohodičku, vypnutý motor, úplne na pána, dva ohne, Conqueror uhasený, tam už ponadával trošku. Venecia bude spotnutá. Respektíve Venecia nás spotne po výstrele. Takže fajn. Lol, normálne Conqueror, kámo, píše stop, ffs. A Conqueror zomrel. Conqueror bol upálený a normálne sa chudák teraz rozplakal v čete. Tak to áno. To áno. To je niečo také, ako keby sa lietadlo vo lede zabila tá druhá lietadlovka. A písal si, že don't fly over me, ako? Johan David. Na jednej strane sme pomohli doslova sprdniť Conquerora, takže nemohol upalovať, ale upalili sme ho my. Prepíname APčka na Vita. Vitík otočil broadside. Toto sú tie srandy, že na Vitíka to nestačí, no. To je čo? Normálne by ste teraz čakali taký vypínačkový doslova. A normálne ten Vici plával proste ďalej. Je to taká zvláštnosť pre tých Holandianoch, popravde. Oni sú celkom dosť tvrdí. A práve potom sa dejú také veci, že aj keď ti otočí broce, tak máš taký pocit, že ho tam rozpáreš. A on si namiesto Citadeli do broce ide proste vybral torpedo. No tak. Keď máš na výber, čím chceš zhynúť, tak proste vybereš si, čo ťa baví, no. Mohol dostať takých 25-27 do broceidu. Najmä sa toho jedno torpedko ku koncu. Zlatý. Neapol. 6 zásahov bez prestrelenia, ale 2 ohne. Takže Neapol aspoň sa snaží nejako teda kooperovať. No poďme. No, toto už bolo hodne teda lepšie. Už bolo 8 prestrelov. Výborne, výborne. Inak tá šanca, že strelaš 12 granátov a 11 trafí cieľ. Tomu sa povie legendárna Zau, to je proste niečo, čo je úplne mimo. Nápoli ide dopredu, Nápoli. Mierili sme dozadu, ale Nápoli ide dopredu. Tak. Ja osobne by som túto hru do tejto chvíle považoval za to, že Moukano platil tým botom, pretože... ako Moukano si chodí cez stred mapy, jak krížnik, kámo. Už tam má 81 000. Zabitého Johana,
A až teraz prvýkrát po ňom vlastne niekto vystrelil. Až teraz si niekto všimol, že zao. Jako, ja keby som v tom zau sedel, už tam dostanem odpomer na ajovi, už to po mne lieta z každej strany. Neviem, či ja mám teda nejaký terčík na sebe v každej hre. Hlavne v tých tankoch. Ale Pedro. Pedro v Nápoli bude mať proste dobrý deň. Tak. Už mu tam letí kam aj standard a tam myslím... Pedra v Nápoli vyzulo, výborne. Do toho máme niekde enematku Šimu v strede mapy. Keďže tam ide RPF-ko. Zaho sa hrávalo na tento build a hrávalo sa od času, kedy sa ešte takzvané piesok lial a voda sa sypala. Začiat zmýtoval agent, kedy táto hra ešte bola fakt dobrá. To bolo niekedy ešte pred 4 rokmi. A vážne sa kladovky hrávali, takže sa hrávali vode typu Hindenburg a Zao. Ja viem, že teraz tomu neveríte a pre tých, čo ste vtedy to nezažili, tak je to pre vás možno mentálny šok, ale to boli časy. To boli proste časy, ktoré boli absolútne najlepšie, čo sa týka tejto hry. Tam nebolo nič, žiadna loď, ktorá by doslova prevyšovala tú druhú. Všetko bolo čisto len o tom skille, o tej taktike, či vieš hrať, nevieš hrať. Žiadne presmoukované sračky, žiadne spamery hečkové. To bola proste, vtedy to bola fakt hra, ktorá akože s tou dnešnou verziou je úplne niekde inde. Vtedy to bolo super a práve vtedy sa to hrávalo na RPF-ko, pretože to sa posielalo práve na stranu, kde v podstate akože kajtilo čakalo enemákov, tak aby vedelo, z ktorej strany mu prídu, tak sa posielalo práve na tú kajtiacú stranu, preto to RPF-ko bolo vždy veľmi, veľmi potrebné. S tým, že malo torpeda a malo všetko, tak práve Zao spôsobilo vtedy ako najväčší kantre práve na Hindenburga pušujúceho. Malo to vtedy velikánsky význam. Veľký velikánsky význam to vtedy malo. No čo, Kremlin, pochytaš torpedka? Ale áno, niečo spapaš. Aspoň jedno, dve, poď. Jedno, druhé, joj. Velice príjemné, no. Ani nevieš ako a už máme 144 tisíc, úplná pohodička, lahodička. Ešte sme odspotení samozrejme, taká tá výhodička za. Zao má super nízky spot a torpeda na 12 km. Super nízky spot je to vzhľadom na jeho, na to, že je to desiatkový krížnik, na to, že to má 200 plus rážidiel, že to není akože nejaká malá 5 korunová sranda, alebo vrecková lodička, že fakt je to akože úplne brutálny krížnik. Kremlinovi vyšla, ale Kremlin horí, ešte odzadu máme Ajovu. Takže Zao má v tomto proste úplne ultimátne a práve Zao je jedna z tých lodí, ktoré sa maximálne hodia a celý ten svoj maximálny skill dokáže práve využiť pri tzv. Kajtení, to znamená odchádzam od nepriateľa a postupne ho upalujem. Toto je v tom, čo je to Zao proste brutálne silné. Odspotneš sa, pustíš torpeda, necháš takto, požiať torpeda niečo proste, ako náhle to má flooding, tak už to len upaluješ. To bol mocný hit do toho Kremla. Kremlinovi to sadlo a Zao dostalo 16 litrov cez prdel. Každopádne Kremlin dostáva ďalší oheň. Už tam šupujú do boku. Takže veľce pekné. Toto bol Moukano kill. LOL, Moukano... Tak, okej. Okay. Tak namiesto toho killu Kremla si tá enomácka Shima došla pre Moukanové torpedo. Veľce príjemné. To proste chceš. Takže to bolo hodne dobre vyriešené. Pomerne z druhej strany, to je práve ten skill varovaný pred príchozí palbou. Alebo varovanie pred prichádzajúcou palbou, aby som to mal po slovensky, pretože môj čeština není taký dobrý. Respektíve, on by aj bol dobrý, len všade tie slovička, ktoré proste niekto v tom českom jazyku použil to a podobné sračky pre mňa, pardon. Ja to proste neviem vysloviť a pre mňa je proste jako, to je len vtipné, keď to poviem. Takže všetky ostatné slovička v češtine zvládam, ale fakt vyslovanie tohto je proste pre mňa problém, aby to znelo. Aj keď teda musím povedať pre bratrov Čechov že, a sestry české, že zrovna, neviem ako to vnímate vy, ale mne osobne, keď ja to proste vyslovím, tak v mojej hlave to znie úplne rovnako, ako keď to vyslovíte vy. Ja tam normálne počujem to naše ž, normálne ž, ako žuvačka,
máte žvejkačku, tak ja normálne klasické že počujem a tým pádom ako že povedať viem. Žuža, čo ti jebe? Takže nemám s tým problém. Inak máme ďalší ohník, ja som to aj zabudol možno skomentiť, že medzi tým už máme 193 tisíc pre istotu. Keby náhodou sa niekto toto hádal, myslím, že pomer nám tam dohorí. A pokiaľ to tam zase niekto nevyžere pre istotu, už to tam zase od niekoho letí, dobre dohorou. Už to tam letelo, neviem, či z čoho to tam letelo, či z toho koberta, alebo z čoho. Pomerne sa ešte vystrel, chvála Bohu, že je krivý. Runík nám uteká, Colbert s Lepantom sa blížia do Bčkového kepu. Ačko je zatiaľ captain T, Nemáci majú dva kepy, Venecia so Šimou sú niekde mimo. A teraz, ty vole, kúkam, Kremlin dostane výkrm očimi, takže Šima je vlastne smerom na C. To už je úplne evidentné, tým pádom Ačko bere tá nespotnutá Venecia, ktorá tam bola. To vám poviem rovno podľa minimapy, pokiaľ neviete, o čom hovorím, tak na minimape treba mať zapnuté posledné pozície lodí, lebo presne podľa toho potom viete, takto jednoducho takzvané pekne po slovensky, poľahky určiť z toho, čo sa na tej mape deje, aj napriek tomu, že nevidíte. Áno, milí vážení diváci a priatelia a milovníci tohto streamu a videí, takto to proste funguje v tej hre. Pokiaľ máte v tej hre proste rozum a viete čítať minimapu, doslova čítať, pretože keď máte napis Venecia, tak sa to číta. Pozriem sa, kde to bolo, vidím, že torpeda idú medzi BC, tým pádom čo mi tam ostáva, keď je tam runík Ajova. No, už len Venecia, ktorá by to kepla. Veľmi jednoducho sme došli na to, kto ide. Ajova je niekde zacúvaná, tým pádom na tom C-čku, runík uteká a Šima je niekde v okolí Ajovi. Takže my konečne, ako Moukano tým má výhodu lodí, ale nevieme, koľko HPček si odnášala práve tá Šima z toho Ačka. Vôbec není jasné, ako veľmi je aj tá Venecia dobúchaná, alebo nie. Ajova je takisto mimo, vidíte, že nesvietí ani jedna z tých troch lodí. Jediný, kto svietí je Rune a Rune teraz proste robí to najlepšie, čo môže. Rune uteká. Rune je presne tá loď, ktorá je presne ako to zao, proste chceš tým utekať s tou lodičkou. Jako jednoznačne, pretože práve tá najväčšia sila Rune je práve na tých zadých dvách, takže chceš tým prchať, zdrhať a utekať, takže takto to je. Moukano sa snaží torpiť na blinda, to znamená naslepo a torpí to podľa RPF-ka, kde mu to RPF-ko ukazuje, to znamená, to ti ukazuje tvoj najbližší cieľ k tebe. Aj ten, ktorý je nespotnutý, aj ten, ktorý nevidíš, takže ukazuje to, že Šima je niekde na ľavo toho Runa. Bude to určite Šima, no kámo, 200 litr prekonaný, veľká ráža a spojenec. To už keď tej hre krížnik má takéto niečo skôr ako bitevky, tak znamená, že bitevky hrajú veľce špatne. Alebo ten križník hrá veľce dobre. No, Runík teraz bude dávať pekný veľce, aj tu už by tie APčka, už to prepol, kámo. To je prosto, to vidíš, keď ten človek vyhrá presne, vidí, jak Run točí, APčka sa idú loadovať. Takto to má vyzerať, rozmýšľať hlavou normálne. Runík to síce pretočil, takže tie APčka nerobia tú galibu, ktorú by spraviť mali, ale... Ale ten efekt, že proste malo to tak byť a mal to tam prepnúť a mal proste dobre to tam robiť, je to vidno. Bohužiaľ deje sa to, že Kremlin s Azumou idú na stred mapy namiesto toho, aby išli do toho C-čka priamo. Kremlina tam vyhnala tá Šima. Takže nechápem, akým spôsobom teda, ako čo tí chlapci tam chcú robiť. Lepan to smeruje na tú Ajovu. Šima je teraz v tom smoku, to je fakt jediná smoková, ktorá dokáže v enemackom týme narvať takýto smočík. Je vidno, že Venecia teraz preblikla na tej minimape pred chvíľkou. Tá odchádzala smerom dole pod Bčko, alebo nad Bčko, teda v našom pohľade. Šimu máme pred sebou, Hydra nám bude končiť. Lepan to si práve nechalo narvať, ale mordu, jak zadarmo. Kremlin za zimou tam niečo vymýšľal, bohužiaľ, počkaj. To chvíľočku bolo vidno, aké má HPčka. Neviem, či teraz to bol Kremlin alebo Azuma. Šima je von zo smoku. Vidíš to RPF-ko? To znamená, my už teraz fakt reálne hráme aj o to, že ako náhle Tajová ho vidí broce, tak bude prúser. Nevidí Runa. Takisto Run tými APčkami dokáže tomu zaúrobiť také, že ahoj a chod do prístavu. Takže není to úplne, že najlepšie. Tejto situation. A tam je Runík. Runíka je znova vidno. Proste 800. 629 k 820 povedzme. Takže fakt máme rozdiel
akože 200 niečo bodov. Neviem otočiť ten pohľad, pretože vždy to mám nastavené takto. Neviem, kde tá Ozuma, koľko má tá Ozuma HPčiek. Na toto je dobré to nastavenie, tie bočné panely, ktoré ti rovno ukážu, kto má koľko. Ó, tam je Shima. Shima je hodne plná. Shima Kaze je hodne plné, ale ide po ňom Colbert. Zaujíma samozrejme brutálne kladivo na dedečka. Lepanto chciplo. Lepanto sa nedostalo na tú hajvu vôbec. To je proste veľce špatné. Shimu sme netrafili, Colbert sa púšťa práve do tej hajvy. Pričom tá hajva cúva, čož teda Colbert robí dobre, len... Mám taký dojem, že ten lúnik na boku mu to vysvetlí za chvíľku. Stále tu máme Shimu pred ksichtom. Do toho tá hajva. Colbert fajn. Colbert sa snaží vyhnúť aj Lunovi. Moukano sa snaží dostať na dostrelok tej IOV. Je vidno, že je to robené proste na reload, ten modul a nie je na dostrel. Ja dúfam, že sa nemýlim, ale... Mám taký dojem, že toto bude fakt akože... Blíži sa to... Oh, 981 bodov, kámo. No. 990. 999. Ježiši Kriste, tak toto bolo. LOL, pri 990 bodoch Moukano zachraňuje hru. Kremlin vchádza do Ačka. Tak toto bol lak jak trasa, ale neskutočný lak toto. Pri 999 bodoch, no neviem, či tam chýbala snáď pol sekunda. Tam keby bol ten granát dopadol jeden inak, tak to je úplne vybavené, kompletne skončené. Run není debil, ako vážne vidíte APčka, tak sa točí. Omoukana jasné, čo chce robiť, proste snaha čo najrychlejšie ukončiť toho runa, pretože ako tam není absolútne čo iné riešiť v tejto situácii. Musí sa za každú cenu dostať proste akože do toho Cčka. No, tam je run. Dobre. Omoukana má HPček viac, ale run má lepšie tie HPčka. Tá Moukano HPčka životy a run APčka, áno, akože armor piercing strely. Fakt nemecké sú lepšie ako tie japonské a ohodne. Takže on toľko nepotrebuje. 987, Kremlin Kepoláčko. Run nám holi dvoma ohňami, 42 sekúnd do konca. Zasa tam máme, kámo, Kraken doma. Čo, dívaj sa čo robí Yamamoto v tejto chvíli. Yamamoto dohyľováva kompletne celú loď. Komplet. Shima trafená naslepo. Torpeda tam smerujú. Shima mŕtva. Šiestý kill doma. A bereme síce Cčko, ale pokiaľ tá Venecia nechcipne, nakoľko je 10 sekúnd do konca, tak to bude veľmi smutná prehra. Win, lol, loser. Pozri sa. Normálne, akože on sa, ten run sa vysmial Moukanovi, kámo. Jako tomu runovi by som rovno hneď teraz išiel jednu lopatou po hlave za toto, keď sa vysmieval. No, chlapci a devčatá. Škoda. Jaj, normálna škoda, ale taká veľká škoda. Velikánska, prevelikánska škoda, fakt. Moukano s ozaom 256, 6 kg. Jako 16 ohňov, krakeňák, veľká ráže, spojenec, ničivé, drtivé, všetko. Po prehre je vidno, kto tu hral. Moukano aj napriek tomu, že bol v deviatkách, takže mierne znížený príjem expo, ale veľmi mierne, pretože je to len plus 1 tier. Tak 2000 po prehre. Keby to bolo v desiatkách, tak má viacej expo ako prvý v domáckom týme. To reálne. Je vidno proste, že Moukano bol absolútne lepší hráč úplne v rámci dvoch tímov, tým pádom je to Brutus, je to vážne Brutus. Tá Venecia, ten Akihiro ani nevie, ty vole, podľa mňa, ak vyhral tú hru, vôbec netuší. Neviem, koľko tá zima mala dokonca HPček, ale wow. S tým Kremom mohli asi niečo skôr porobiť. No, tuto sú dobuchané tie loďky, dokedy čo komu dal 1 200 000 otankovaného torpedami 100 litrov. Tie torpeda sú proste, pokiaľ to fakt naháňajú lode, tie torpeda sú ultimátne.
Chlapci, devčatá, veľce smutný koniec takéhoto úžasného replu. Moukano, díky moc som zasahol. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Toto bola teda hra na konci, to bolo normálne hra nervov. Je to veľká škoda, že tam sa tá akcia nezačala aj od tvojich spojencov oveľa skôr. Ako mala, pretože bolo by to výborné. Vidím, že si resetol lineu, výskumné body dvakrát, takže zaoresetnutá celá linea, tak fajn. No, díky moc, pane, vám dúfam, že sa to muselo páčilo, lebo to sa fakt vám muselo páčiť, toto bolo proste úžasné. A tak. Škoda, že už nie som kontributor, pretože za toto by som ti 100% kód kontributorsky poslal. Jakože bez akýchkoľvek okolkov, to by ti tam rovno letel taký super kontajner odo mňa, jak nič. Takže snáď sa spamätá ten náš jediný československý kontributor, čo zostal. A neprestane rozdávať kódy po vlastnom kláne a začne to rozdávať fakt ľuďom, čo si to zaslúžia. No dobre. Tak díky moc a tak. Vidíme sa na streame, počujeme sa v ďalšom videu. A nezabudnite na japonské príslovia, pretože Japonci oni vedia jak na to. Ich, ni, san, chi, hajá!